Ahojte, moje meno je Zoli Keče a momentálne sa nachádzame na Banickej ulici v meste Nová Baňa, kde pre vás pripravujem na predaj tento štvorizbový rodinný domček. Poďte sa so mnou naňho pozrieť. Dom je situovaný v blízkosti centra mesta v tichej uličke. Veľkou výhodou sú bezproblémoví susedia. O slnečné lúče nebudete mať núdzu, keďže sa pozemok nachádza na kopci. Tento dom pozostáva zo 4 izieb, kuchyne, vstupnej chodby v podkroví, z 2 kúpeľní a toalety. Podkrovie je kompletne zrekonštruované a v súčasnej dobe prebieha ešte rekonštrukcia prízemia, čiže po ukončení prác na prízemí vznikajú 2 samostatné bytové jednotky. Dom je podpivničený. K domu patrí garáž, dreváreň a šikovný pozemok pri dome. Preto, ak takýto dom hľadáte, tak ma neváhajte kontaktovať.